жизнь таким образом. Ой, Микаловка! А от зачатку! Чтобы мне твое подстиво. То прийде, хей? Подстиво а весело! Родиче, не надавать будет на камере. No, počkej, ja stojím najbližšie, aby sa mal ďalej. A ty by si to mal aj komentovať ešte, že zdravíme. Na to si tu ty. Dobrý deň, prihovárame sa vám z Dubnici nad Váhom. Máme dnes krásny slnečný deň, trošku vlhko. Keby bolo severnejšie, tak sneží. Dobre to bolo. Dobre. A prvý rok pre Karlovku. Umelá tráva. Dnes máme ťažké podmienky máme. Ja budem hrať Bardu, vieš, tak Mila komentoval. Tá. Áno. A bude gol! No. Nenašiel sa nikto, kto by to tam no. Dokopal. Nebude dlhý. Takže! Krása, ideš! Ideš! Až to brány bol. Nevadí, dobre! Dobre, ale nadiaľ niečo ty zdalo, to bolo dobre. Keby to... Ale to niekto mal zoraž. Mám pocit, že oni sa niekedy spoliehali na toho. Rozpadko. Pekne, Lexo! Pekne. Ale pekne. Paninky nám tu prebiehajú. A 1-0, opakujeme pre divákov v Bratislave, 1-0. Dúfajme, že tak, jak sme začali, aj skončíme pozitívnym výsledkom. Poďme do nich! Pozitívnym. Samo bo nie z zeszynką. A się to tam, nie to się nie było na trybie. Teraz zebra i bo. Yeah.
Tomáš, keby niečo povedz. Poď, nakopni si to! Poď, pomôž tam! Noel tam je, Noel ti ide! Už mám ten zvyk po chvíľu, lebo prinále je dosť väčšie. A po chvíľu on by ho pridal. To mal tu. On si môže dovoliť dlhú, nakopne, tu mohol. Takú dlhú, že... Teraz práve, že nemal prihľadať, mal ísť a potom prihľadať dva. Leoky si môže sám kontrolovať. Sám sebe. Dobehne. Keby mal taký Bruno, to je možno. Vyvoľ nezastaviť. Môžem gol. No! Domo si ešte posúval, mal ľavosť. Lebo on ešte si potrebujem na to. Dobre, hrajme! Poďte, Karlovka! Bez faulov! Nespokaj sa tam. Ale on dojde spokaj. Bude krátko, on nevíte povedať. Máme roh, poďme Karlovka! Vidíte cez u mňa? Áno, ja. To len pekne natáčil. A gól! Doraziť! Nemá komu! Domov! Dobre! Stávaj, hráme! A dorazíme gol! Lek sa dokopneš! A doraziť! Mama, je malý branka. Technicky pekne, keď to umiestni. A dorazíme! Chcel vystreliť. Chcel hosky vystreliť.
To je ono! Dobre! Kľude. Zastal si ju. No. Nesprvej. Poď, uši. Prihraj ho už. Aj. Ježiš, peký. Bum. Nie, nie, poď naspäť, poď naspäť! Poďme, poďme navrát! Bude krátka! Fája! Pekne! Výborný, výborný bol! Roh! Máme roh! Keď skočí pred brankom je nebezpečné. Len je pravda, no, že teraz to nemal razanciu. Ale veľmi ktoré skočí pred brankom, sú to veľmi nebezpečné. Napíšem. Káni, len pokoj pri zakončovaní! Ideš písať, alebo... Hej, hej, hej. To bol Noel, nie? Teraz bol Noel. A prvý bol Lexo. Lexo. Hej, Lexo, Lexo. Ej, máš do... v kľude, Oskar! Za tebou! Zase... Presne tak. Pozor, za tebou! A poď, poď, poď! Už, Noel, už, ide. Už! Nebol, nebolo. Poď, Peky, poď, poď! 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 Nezastav! Brány, až do brány! Nezastav! Dobre, hrajte, hrajte! Noel, dobre to bol! Hráme Karlovka! Hraj, Lelky, hraj! Bez faulu hraj! Sám si, Osky, kľud, sám si! Sám si! Obri sa, za tebou! Danko je... Komu Danko? Danko si ju pozíciou vypýtal, ale nešiel po nej. No! Lelky hrá, Lelky hrá! A pekne! Poď! Poď, Lelky! A doraziť? Nie, dovnútra malý. Dovnútra malý. On keby dal si trošku viac dovnútra, tak bude niečo sa. On mohol ísť na dnu, ne? To ide Magi? Hej. On to pekne ho. A máme nového hráča na ihrisku. Poď pomôž mu, Lelky, pomôž mu! Poďom, Lelky, poďom! Neprebehne, to je ono, to je ono! Už, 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 daj mu! Ej, faul! Fauli! Máme, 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 kľud! Oj, poboj, vydýchaj teraz! Pozemí to robo, ale nie, chcel skúsiť. Výborná, tam je šupertová!
Ideš. Dobre, Alexo, paráda! Krásna lopta! Dobraný! Sekni! Seknúť mal, ale... A ísť dobrý. Hráme, hráme! Oskar, na istotu! Kono tam sedí trošku. Nerozpráva. Poď, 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 krásne, poď, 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 máme výhodu, poď! Není, není. Pál! Hraj, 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 stávaj, hraj! Strel! Sám si hoďky, sám, pokoj, pokoj, sám si. Sám. Napresno, napresno, to je ono. Ale hraj! Myši, ide ti hráč! Bože, Gombo, hraj! Hraj, hraj, hraj! Nebuďte na kope! Ľudia! Vieš, on Gombo má byť vpredu a pozri sa úplne v strede a chýba nám potom pri Noelovi niekto. Už. Ale hovorím, že úplne sa stiahol a potom niekto pri ňom chýba. Máš Oskyho? Tak, super. Osky, sám si. Kľude, kľude, pozri sa. Sám si, sám. Veľmi dobre, veľmi dobre. Teraz veľký. Super, poď veľký. A poďte doraziť. Dorazíme. Kľude. Bum. Veľký, cúvaj. Ale zlý prvý dotyk mal. Rozprávajte sa! Pozor, Oskar, na také! Poď, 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 poď! Poď! Teraz, Gombo, poď, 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 poď! Pekne! No, to je pravda, toto nemám šanú. Myšlinka. Hore, poď! Hora!
Oni s prehľadom. Ale aj to mi teraz urobil chybu, lebo no, išiel do... Ale to... Skutočná musia osťahnuť a vtedy rozohrať, nie na že oni keď sa dostali Oskar, čo pokazil, a teraz... Ale mal, jasne, to je... Bože, však loptu musíte z prvú brát. Takže vidíte, chce zo mňa tým hlavu tam nevláť, ak to bude auto na zaujímavé. Čo to tam chcem? Teraz išiel. Poď on! Bez faulu. Už, teraz, traja. Magi nedopala palivo. Nie, ona bola bližšie, vieš to. Šimi a Klimo idú, ne? A nové posuny na ihrisku. Poďme, chlapci! A skúsime streliť! Krátka! Hráčov každý, poctivo a veselo! Rovno vám to dáži. Poďme, poďme chalani! Nemá komu, pozor, pozor! Oh,
A otočíme, poďme, ideme do útoku! Biela! Doraziť! Prebranu!
Bombo tam bol voľný. Dino ide a Samo. Poďme, hráme, hráme! Sama lopta sama. A nevypúšťame Karlovka, hráme ďalej! Všetko dávajú do napravy. Keď hrajú napravo, keď hrávajú napravo, tak dávajú dopravo. Už si pýtaj! Bezpredká, nie do čiary, tam už je plno. Držal. To som ostarý, hovoril, že niekto roztahuje. Využívajú celý priestor. Tak to je pravdu vo strede. A teraz. Zatlačia na tú čiaru, to nie je priestor. To je, čo je? Ja. To je zápiska. Poďme chalani, ešte 2 minúty, poďme! Hrám, maj loptu! Tak len to by sme si museli nahrávať viac. Hoj, odbehni si! Teraz mu daj! Nie, práve si samo teraz mal dostať. Teraz mal dostať sam. Smykne sa mu! Pekne, Osky, poď! Poď! Teraz! Dobre, ideš sám! Sám! Dvaja ste! Dobre.
prvý dotyk. Nevadí, nevadí! Ale keby strelili, že mu povedali, že má... Hej, hej, hej. To bola taká situácia. Nijako nie dobre. Mohol vystreliť, lebo bol blízko a aj slabšia strela by bola. Ešte, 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 hráme! Aj vysokú hore. Tak. Ale poďo! Teraz dva, treste! Ježiš, tam trvalo tichniť Noelovi. Už mu daj! Hraj, hej, hej, nebisko, hej! Nevadí, no, nevadí, poď, mákame, mákame ďalej. Teraz, teraz! Daj to už, hore! Dobre, samo sa rozbehne. Dlhá bola. Nie, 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 nie. O, neschovaj sa za obrancov. Odputaj sa. Hore, Gojono! Z toho nepadne gol, to nenormálne. Dvaja išli. Dvaja, no, na jedno. Sám, dodrž... Dovnútra, chod, prečo? Prečo ste to vzal? Normálne úplne, ja mohol sa si vyberať, že kto to môže. To sa zlakla, ktorá je 16. Dobre, dobre, dobre! Teraz, teraz. A sice nie, musíš ísť tam. Ešte, ešte. Poďme, Karlovka! Poďme,
ťa, mudrec. Sám si, sám si, Osky! Sám si, sám! Bože, Dino teraz čakal dlho. Teraz, teraz, teraz! Len ťukni mu! To sa zľakol. Pekne, pekne, pekne. To je ono, dobrý centrum. Dobre, nevadí, ale myšlenka bola veľmi dobrá. To bolo niečo pozdalové. Zaber, zaber, nemôžeš takto vypúšťať súboje. Ale ja ti poviem, že logika toho celého je, že oni boli v súboji a dali im tam ústup. A my sa toho, aby to otočil na druhú stranu. To bolo čo? Netrúfal si ľavou, tak toto bol pravou. Ale keď už kopnú pravou, to musí dať dole. Hraj! Poď ako to jo, teď ako to jo! Hodl jo! Nedáš cez neho. Dá mi si ju, dal do mňa. Ja chápem, chápem, chápem. No nie, však skúsim. Môže odhadnúť, že ja spomalím mu. Už malo. Udrž tu lop toľko už. Už malo! Upáša mu, upáša mu! Poď hore. Čo hrané chrání? Futbal hrajte! Beháme, beháme. Pozrime teraz lop. Ako to prepúšťa zase. Dino. Ľud, otoč, otoč. Nemusíš. Tak, tak. A už ide preč od neho. Dino! Dino, ale hraj! Dobre, dobre, dobre vody, hráme! Odel, poď! Na druhej strane ideme sama! Vysoký sú. O dve hlavy vyšší. Už šťastie, ako to vysoký obránce. Kto ide Dombo? Dombo ide. Dombo a Samo ide dole. Samo už potroč s tým, to je nebo. A kto tam ide Prody? Prody, no konečne. Ruky rozťahni, ruky rozťahni! Čo pískaš? Pau, pau, len tým. Dobre, skúsim. Dobre, dobre, Alexo! Mohol stojiť ani skôr na dohu, že to má. On mal tu na ľavačku. Možno, že som chcel prekvapiť trošku. Ťažký gol už. Dôležité, že sme zakončili, lebo mám pocit, že... Adam! Dobre, že dal na bránu, tak... Dobre, prečo sme to nenešli? Kľud, kľud, kľud! Toto je kľud? On sa zrazil od zrazu. Poď Peky, urob ho! Urobím. Ja som mu dal, ale... Áno, áno, ja som mu dal. Musí sa lepšie predbrať. Ťažko aj na tomto terénu dneska. Jednoduchšie hrajte, pani Pozor. Ďakujem na tomto terénu.
loptu, loptu, loptu. Poto, pokoj, Senia! Súboj, kde my absolútne nemáme nejaké návrhy. Žiaľ, súboj nemáme nejaké návrhy. Iba, iba dôraz, dôraz. Osky krásne bola! Z prvej dávaj! Mám, mám, mám skúsiť. Tomu skákala lopka. Ešte. Na lovky ho jedna dlhá lopka. Tak sa však nebojdeš až do brány. Rúfal si ho. Bože, Dino, aspoň telo. Hráme, hráme, hráme. Dobre, máme my. Hráme, hráme, chalani, hráme! Však nemajú nič hry, len dáme góly, strieľame! Chcete až do brány vojsť? Konečne, konečne ešte dlho opta na Lokiho. Sice, ok, majú obranca, ale aspoň po... A kto ide? Šimi prišiel a Danko. Danko je tam z divotu. Teraz na mokrej tráve stáva. Poďme, hráme, hráme, Karlovka! Ježiš, Senia, však sám si. Presne tak, vystrelil. Neboha, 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 hej, hej, hej! Dobre, nevadí, dobre, tam bude! Ale vieš, Senia teraz úplne zbytočne dáva zjeda. Nevadí, no. Hráme, chalani! Poď do prvej! Super, aby spracovali. Teraz, poď, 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 poď! Čakaj, kde lopta príde. Taký však telom ho tlač. Na kameru. Fal! Au! Rozhodca! To bol fal čistý, ale. Dobre,
ale hráme zle. Už? Ale oni sme nedošli. Nie. V našej atmosféry. Akože toto je... 3-0, stále. To už malo byť aj 10, ne? Akože kvalita sú teda. Dobre, poďte! Roztiahni! Dobre, pekne, Alexe, poď! A bum! Pekne! To už je silené, to je profesor. Dobre, výborné! Až do brány chcú vojsť! Kde chceš dať ti? Poďme na tribúnu. Potom ja vám zakrývam. Len tu nás zakrýva ti potom kamera. Nie, nezakrývaš to. Aj prvý počas. Tieto lísky sú drahšie. Tu je ultra. Páni, dobre, sa bojíte. Potom máš, Tomáš, poď! Bez faulu, hraj! Veľmi pekne, Tomi! Nie, nevaj! Ľudia, to je ono! Poď, pomôcť sám teraz! Nádhera! Super, Tomi! Pozri sa! Koci! A už, to je ono! Dobre. Vydýchaj, ukludni! A rozprávajte, kričte! Teraz mu oveľa lepšie, ale bežal tam Dombo. Áno, rozprávajte sa! Taký nemá hráča. Pozorovský! Bez, hraj! Hraj, nepískal, hraj! Stoja všetci, dobre, každý svoje miesto, hráme! Kalovka, poďme! Peky, pozor na offside, pozor! Hoď, hoď! Bež, Peky! Pridaj! Zastav. Foul! Hej! Foul, dobre! Ale zase zastav. Ale zase. Ale už strátil tu. Zastav, aby to vyšlo, ale to nechcem. Teraz by to vyšlo. Ale nechcem. Ale teraz spravil dobre inštinkty, ťahal sa na bráni. Hovoď áno, ale potom vieš, že... Ale skutočne ho faul, bo už mal strátil tú. Doraziť! Dobre. Chlapci, ale nevzdávať! Nestačí 4, poďme! Poďme, nevládzu! Poďme do nich! Toto nie je možné. Choď sám napad! Pískaj! Hraj! Zase fauly. Hrajte! To není strelba. Poď si, Tomáš, hraj! Poď, Tomi, poď! Nie. Si mal ísť. Hráčov!
Dokázal som spaviť, vieš? A toto je individuálne. Ľudia, nechaj! Nechoďte všetci! Čaká na tú loptu. A pozri sa! Už mu daj! Bojuj, Peky! Nie hrať! Tomáš, hrač tu je! Jedenáctka! A Peky ho máš? Už, bež! To je ono, Peky hrá! Ideš, Tomáš! Dino hrá! Ale nestojte! Vraj mu! Tomáš, hráča, tu je hráč! Nie, prečo toto robíme? Peky, koho máš? Koho máš, Peky? No, a kde je? No, na druhej. Už na druhej. A šlap. Choď. Choď. Vykopol. Pozri sa, pozri. Kľude. A pýtajte si. Roztiahni to. Pomaly, ten zvíjel by 2 kroky.
Lexo! Hraj, hraj! Faul, likvidačni faul. Još je klapa ljubi, pa će... Ne bol to nastavalo, ali... Ostao ljubi. Strašno, ne smi to je. Ne bilo skobna to. To je dobro. Ne bilo čas. Podľa mňa nebol umysel žiadny, vieš tam. Alebo to nehodí. Faul je aj keď nie umysel. Ja viem, ale ak tak myslím, že... Ale asi by dvaja išli škare do toho. Ja som to nevidel. Hráme, hráme ešte! Ešte mi nejako pričia, dajám. Počo to robí? Je má, nemá to stavíva. My to rozhozia po celom ihrisku, sa prihrávajú, oni jej behajú. Oni sa tlačia... To kde bol aut hodený? Ideš peky, nestoj! Pýtaj si ju! Poď! Bez faulu, bez faulu! Máme, dobre! A máš tam Noela, pozri sa na Noela! To je ono! A ideš peky, choď mu! Už ne. Mal na hranici 16 máš! To sú to je takto... Pohráč, čo to je. Dobre, to vyšlo. Až tam je, offside! Hej, ešte! Hej! Dobre, ukludni! Tak, poďme! Peky, čo je? Peky! Ale proti nemu! Nesmie, Peky, nesmie! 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 To čukne už. Teraz! A pusti beži! Pusti beži! No už daj Noelovým! Aby dvoch tam mal, Gomba a Noela tam mohol. Kľud! Na 16-ku však vráť to naspäť! Kameraman je profesionálny, nič nekomentuje. A to som si povedal, že nebudem komentovať futbal. Že iba povzbudzujem. A však povzbudzuješ. Bojuj! Áno. A biela bude gól! Oskar hráč! Faul zase. Tako sa tam skočili v bráne s hráčom, sa tlačili. Hráme ešte! Hráme, už iba 6 minút, hrajte! To
neviem, čo mi nemá. Neviem čo, ale lebo som bol s Mateľom, že... Tu je Lexo. Krásna! Ale máme. Nemáme. Ja sa tiež som nemám. Asi sa šúchol. Ježiš, to mi veľmi chce byť dom. Posúme, posúme! Bum! A bum! Dobrá, dobrá chalani! A poďme! Koľko ešte? 5 minút posledných, pritlačíme, poďme, Karlovka! A bez faulov! Bez faulov, čisto poctivo! Dobre, dobre, Martin. Dobre, dobre, Mo! A repete, poďme, dáme gól! Chytajte lopty! Slušná hra, poďme! Teraz skús! Nie! Pekne ideš! Bum! Nie! Lexo, paráda bola! Super prihrávka! Dobre, Lexo, dobrá, dobrá bola! Dobre, dobre, hrajme, hrajme ďalej! To mi nevadí! Ona príde, poďme! Už lepšie sa nedalo. Aj on to... Nie, však aj dobre sa natlačil pred bránu a... Tu máme hráča, Tomáš, hráča! Pýtaj si, pýtaj si! Lexo, poď, poď s ním, hej! Na druhej máš! Pýtaj si! Pekne! Hraj, hraj! Pozri sa! No, však to je domov! A ja tam bolím. Návrat! Na zem! Hraj! Nepiska hraj. Počkaj, počkaj! A dorazíme, dobre? Oskar, vieš ako? Udr! Oskar, udr! Lexo, posuň mu! O, pekne!
No, teraz to vidie, to je ano! To by sa dočkal. Poďme, ešte, ešte, chalani! Baba je volná! Baba je volná! Vážení priatelia, týmto sa lúčime s vami. Počkaj, poď na obraz. Poď tam. Vážení priatelia, týmto sa s vami lúčime z Dubnice za stavu 6-0. Karlova Ves odchádza domov dnes veselšie. Športu zdar! Ja hej. Nech prídu poďakovať tu k fanúšikom, ešte to natočíme. Chyba dôraz, chyba... Prvý počas, nie sme vychádzalo. Petr Žalka, Skalica, zatiaľ 1-1. Zatiaľ. To je výsledok. Teraz neviem ani prečo, pretože aká je pred nami. Skore. Nie, skore. O jeden, ale teraz budeme diať. Minule bolo tiež takto, že rovnosť bodov a potom... Nie, to až potom v tej jarnej tabuce. Jarné tabuce. Ale tu na tejto jesene normálne skore. Tam majú, tak musíme. To je nefér, lebo všetko zájemný zápas výhral nekto, keď chce čo mať skončiť. Ale to v priebežnej tabulka, je to takto, že zájemný... Áno, áno, jasné. Čakám, že si zakričie. Thank you.